Luky, šlapeme, od prvej minúty, poď. Poďme, ideme, poď. Poď, Mičko, poď. Zabiehajte si smutí, poďme. Simon, toď, výborné. Zabiehaj, Jakub. To je ono, poď už, poď. Nehaj, vráca. Pomôž si, to je ono. Miško, poď, pýtaj si to tu. Ríško, pomôž. Ríško, výborné. To je ono, ponuka. Výborné, Miško, pokračuj. Stred. Maťo, dobrá. Ríško, tam máš, Maťo, dobre? Poď, nemôže do ruky. Dobrá, Luky. Poďte, Luky, poďme. Oj ono, Maťo, poď, Luky. Ríško, neodkopávajú len. Boaz, nemusím. Dostáť ho tam! Nadi, neboj sa vypýtať si loptu. Dobre, Šimon, keď sa daj cez Naziho, prihrať, ale musíte mu urobiť ponuku. Miško, tvoj, dobre? Poď, Luky, choď ešte, choď! Dobre, Luky. Poďme, Majtiko! Ríško, môžeš ísť vyššie teraz, Ríško. A potom sa vrátiš. Miško, návrat, Miško, nižšie poď, Miško, nižšie poď. Neprechádzaj sa, poď. Dobre, Kubo, tak poďte vyššie teraz, keď ide do výu. Máš, Kubo, pracuj sa. Daj, poď ešte. Aďo, to nemáme. Nebojme sa tej lopty. Miško je. Kubo, tenko háže. Miško je. Poď, Miško. To je ono, Miško, poď. To je ono, poď si, ja bežím tam. To je ono, Luky, poď! Kubo, zamer! Pomôž im. Dobre, nevadí. Kubo, Kovarovi, poď brániť, rok. Kubo, Sklenár, poď hore. Dostan hore, tak jak ty, dobre, tak buď. Preberaj hráčov, kalani. Každý hráča, poďme. A odbráni von obe. Luky, zatoč ju tam. Tak. Luky. Môže, skús, Kuba, skús. Zabíhaj. Miško, tvoj, Miško. Dobre, v kľude, Miško, hážeš, dobre, v kľude. Poďme, Majtiko! Začneme žiť, lebo je to mŕtve, je to. Poďme! Bez rúk! Maťo. Poď! Aďo, však tam sa si Hraj, nehaj. Kubo, hraj ešte. Hraj. To je ono. Poď, Luky, poď! Ale bez rúk. To je ono, Luky, a poď! Miško! Výborné, Oliver. Pozor, Simon. Poď, Miško, pober si ho, Miško, poď! Áno, Miško, výborné. Maťo, poď. Miško, poď dole. Miško. Není možné. Kubo, poď dole. Výborná, Miško. Čo? Ty drž hlavne ten stred, dobre, do krajov, nebehaj moc, ale nepribranený. Stánko, Miško, potom, dobre, Hraj. pôjde. Poď, pýtaj loptu, pýtaj, Julky. Aďo, si moc vysoko, dobrá. Aďo, stred mi musíš držať, Aďo, stred. Miško. Pomôžte mu, poď hore, Simon, Miško, Oliver. Pýtaj loptu. Nesmie vystreliť, poď. Dobrá myšlenka, Dobrá, Luky, Maťo. dobre. Miško, Simon, ty nemusíš ísť viac dopredu, tu stačí.
teraz si to sleduj, aby sa nestalo, aby bol hrať za vami, jasné? Hýb sa. Dobre, Luky. Dobre, hore. Poď, Maťo, poď. Buď s hráčom, Miško, už si ho sleduj. Poďme, Majcíkov. Oliver s hráčom. Poď, Maťko, poď. Poď prvá Miško, do lopty. Poď, Maťo, poď, Maťo, poď! Markušovi. To je ono. Miško, pomoc si aj Vulky si Poď, pomoc, to je poď. ono. Ešte mu daj. Poď ešte, pokračuj. Poďme. Poď teraz, Miško, výborné. Hraj. Hore ju daj, Miško. Poď, Maťko, poď. Poď prvá, Markus, poď. To je ono, Aďo! Luky, rozbíjme sa, Luky! Už mi daj. Ponúka, Markus, poď mu, poukáž sa mu, Markus, do nohy. Miško, nesmiej tak ľahko prejsť. Maťo, sám si, kľud. Miško, to je ono, dobre, prvá lopta, jak padá, do tej ideme. Maťko, mesto mi, Maťko. Aďo, Maťko je! Túvaj. Potiahni si. To je ona. Poď, Maťo, Maťo. Túvaj. Výborné, hraj. To je ľahká strata. Výborné. Poď, hľadaj, Markus, výborné. Pokračuj. Tvoje, Miško, tvoje. Pokračuj, to je ono. Super. Výborné, Maťo. Poď prvá. Pomôž mu, Oliver, pomôž mu. súboj. Áno, Luky, a choď! Skús! Luky, poď dole. Šimon, jeden na jeden súboj, ty choď 2 metre za ním, nechoď do toho súboju. Markus, hraj tam. To je ono, super robota. Jasne, Šimon, 2 na 1, jedným hodeným si obidvoch vás urobí. Tak mi urob náskok, 2 metre. Daj. Poď, stále makáme, stále beháme. Poď, Maťko, zabiehaj si, poď. Poď, Maťo, poď. Výborné, Maťko, super. Markus, ten čo hádže. Maťko, Ten čo hádže, Markus, toho ber. Tak, Kubo, za tebou, Kubo, chrbát. Poď, Aďo, poď. Hraj, poď. Pomôžte mu. Poď. dobre, dobrá, Miško, návrat. Lenka. Janko. Aďo, Poď, Luky, do Luky. Výborné, Maťo, to je ona, super. Luky, poď dolu, Luky. Vítaj, Danko. poď, Miško, do čiary. Poď viac si napravo, poď. A poď ti pre loptu oproti. Majcíkov. Prihraj, Oliver, hlava hore. Poď, Miško. Poď, Marko, neboj sa. Danko, poď, neboj sa, poď. Nazýčíme tam. Zabiehajte si, behajte stále, poď. Poď. Hľadaj, výborná. Pokračuj ale, nevadí, poď, Marko, poď. Výborné. Poď hore, poď. Toto chcem od teba. Za tebou hrať. Poď, Šimon, preber. Poď, Maťo, poď. Poď, Maťko, poď. Poďme. Poď. Výborné. Markus, ty si drž túto pravú stranu, ty si Poď, na Maťko, pravou. ešte, poď. Vítaj, poď. Nejde komu prihrať, Miško, urob mu ponuku. Kubo, super. Oliver, široké. Výborné, Ríško. Pre seba. Poď, Maťo. Poď. Poď. Výborné. Adrian, musíš... Poď. Aďo, pomôž si, áno! Skús! Poď. Danko! Aďo, vystrel to, Aďo! Preber, poď, Markus. Dobre, Aďo, vystrel to. Všetko dobré, ale vystrel to. Markus, tu si. Dobre, pravá strana, nebehaj na druhú stranu. Poď teraz, Kubovi. Kubovi, poď. Poď, prvá lopta, Markus, prvá. Lenka, poď, máš, hore ju. Dobre. Do čiary, Zaďo! Do čiary, Aďo! A to nepokáž. Poď, Nepokáž, Kubo, Maťo, teraz. nepokáž.
Poď, Danko, poď! Áno! A poď! Poď, to je ono! Dobre, Danko, výborné! Dobre, Šimon. Kubo, dá, zostaň hore. Preberaj, Oliver, otoč už k lopte a hľadaj hráča. Lávak mali. A není tam lávak. Chuja, že donútra už. Natesme ešte, Miško, natesme. Nie, Maťo, nechod hore. Dobre, vystup, poďme oproti. Danko! Výborné, Lenka, super! Miško, Maťo, kraj! Oliver za tebou! Lenka, Maťo je! Nevadí. Maťko, poď dole. Poď, výborné. Poď, Miško, teraz. Dvaja, dohodni sa. Miško, zabijaj si, zabojuj si, poď. Výborné, Šimon. Poď. Miško malo pripravu. Nevadí, Miško, musíme robiť ponuku, on nemá s kým si dať. Janko. Lenka, lepšie, nevadí. Dobre. Ale musíte si nabehnúť, komu ju dá. Janko, počiare. Kú tak ďaleko. To je ona, výborné. Áno! Chod pred bránu. Ríško, máš hráča, Ríško. Preberme si, Matúš, preberme si. Výborné, Maťo. Lenka, ostaň za Maťa, ostaň. Dobre, ostaň. Luky. Dobre, Danko, poď. To je ono, Ríško, daj si. Výborné. Nie, Šimon. Čírka, Miško už čiara. Aďo, Oliver, čiara. A Šimon hrá, pozri. Stred. Poďme. Výborné. Lenka, nesmie, Lenka. Dobrá. Poď, Poď, Miško, poď, Miško! To je ona. Poď, hraj, poď. Napádaj, Hraj. Výborné, Luky. Miško, Daniš, po dole. Dobre. Poď, Matúš, behni si aj ty za nich pre loptu. Poď. Dobrý aut. Milan, priprav. Hraj. Poďme. Poď. Áno, Miško, a choď. Luky! Ešte poď. Nedaj sa. Nepokáz. Dobre. Sa jej tam zalúzilo? Luky, to není dobre, Luky. Radšej dozadu alebo dopredu, nie do stredu. Podlení. Poď. Kraj, Ríčko, kraj. Poď, Miško, prvá. Poďme. Skočím. A poď teraz, poď, dober si ju. Poďme. Nedaj. Janko, do voľného. Danko, pýtajte si loptu, poď. Do voľného. Veď, čakajú. Poď. Dobrá. Poď. Luky. Vystupuj. No! Poď. Poď. Poďme. Áno, Lenka, výborné. Matúš, si černý. Super. Poďme, Matúš, jazda. Minej, nešetríme sa. Dobrá. Maťo, dobrá, Maťo, výborné. Skočí, poď tam. Maťo. Ríško, vysokosti. Poďme. Jo. Ríško, vysokosti. Danko.
Poďme, hrajme. Maťo, dá si bol. Ostávaj mi trošku vyššie. Poďme, poďme. Poď, Šimon. Výborné, sám. Trvá. Máme tri. Strede. Výborné, Šimon. Výborné. Poď, Výborné, Lenka. poďme. Výborné, Ríško, poď. Máš, Ríško. Matúš! Nie, druhý. Matúš, ty poď vyššie, tam je tvoj hráč. Miško, prečo mu to nepovieš? Odaj, všetko mám ja. Dá. Lenka, Luky, poď do nohy, Luky, strede. Luky, pýtaj si to. Poďme, Lajciko. Ale stredné máme, Luky. Luky, stredné máme. Kubo, chrbát. Poďme, poďme. Miško, choď, neboj sa, choď, Poď, Matúš, ale zaberme, Matúško. choď. Poď, Ríško, poď. Dobre, nevadí. Skúšaj, stále skúšaj, poď. Poďme, Zotoč, Lajciko. dobrý. Poďme. Pomôž, Miško, ponuka. Poď. Zase si dal Aj nie, dobre, automatika. Poď. Není, poď. Mišo, choď. Mišo, dávaj si príklad zo svojho brata. Tak, ešte trošku. Dobre, Matúš, ty vyššie, veď ty si to. Poď. Trošku viac do stredu. Však ja som celý spleťak. Poď. Poď, Luky! Ríško, poď dole. Poď, čúvaj, Matúš, rovne, preberám. Kubo, druhý Kubo. Matúš, túto, Matúš, rovne. Nie, pár. Na ľavo, na pravo. Napravo, máme s toho Milana, dobre? Preberaj každý hráča, hej. Dobre, na prvý mikro. Aj keď nikdy ne. Poď návrat! Hore, hore. Poď, Kubo, poď. Poď, Maťo, výborné, Maťo, pomoci! Alebo tak. Poďme. Jakub, dáme hráč, pozri. Ale prečo takto? Hraj, môžeš! Poď, hraj. Hraj. Výborné, Kubo. Maťo, skorej, o trošku skorej mi. Tu skôr, alebo ešte mohol ťahať potom. Rukami. Poď, poď. Ešte. To je ono, daj si, Milanko, daj si! Ešte. No! Čo bolo nevidel? Dobre, Milan, poď dole. Poď do hore, dobre, do útoku. Hore, ty. A, ty poď na. Alebo sa vymeň s Lukým, jak chceš. Hrajme, poď, Kubo, ale do lopty. Jakub. Super, Olčo. Dobre, Zoe. Poďme do lopty. Nie nás pátek, Jakub. Hej, kde beháte? Aďo, buď v strede, dobre? Však buď v strede, dobre? Lajciko. Poď, vidíš, už je lopta. Poď. Poď. Poďme. Ukazuje sa. Poď ku Kubovi. Marko, široké, poď tuto ku mne. Miško, poď do výkopa. Poďme. Výborné, Aďo. Poď. Aďo, choď mu tam, Aďo. Poď, ešte, poď. Dostu, poď, Markus. Mišo. Dobre, Pozri, to je tvoj dobre, hráč. von. Nájdeš, Markus. Dobre, treba dostupovať hráčov. Šimon, ty si covný, netlačá do Kubo, ty si krídlo, ty máš byť hore. Aďo, Miško, ty to... Dobrá, výborné, Luky, dobre. Kubo! Kolarovič, poď dolu. Poď bližšie k Šimonovi, Markus, teraz. Šimonovi. Tak, dobre. Reaguj, potom už iba jak poje lopta. Zoe, pred sebou maj, Zoe, nie tak. Poď do lopty už. Môžeš, Šimon. Daj mu to. Poď, Miško, daj to. Je! Áno, Miško. Luky, fantázia, vidíš? Dobrá, Miško, super. Super, Michal. Výborné, Miško. A poďme. 3-0. 3-0.
4-0. 3. 3 je. Poďme! Zakryť. Poď! Roh. Ďajte, není ešte. Dobre, je roh, no? Miško dal 2 a... Áno, 3. Koľko ešte Sponka? Koľko ešte? Nic som tam nevidel. 3 sú. Preberaj každý hráč a znova. Zatoč ju, Luky, donútra. 20. minúta je. Nie. Do dávnou. Si to tam narazil. Dobrá, Luky. Poďme, Majcikov! Poď! Poď, Miško! Šimon, nikto ťa nenapadá, veď ty ju Daj mu! To je ono, poď, Miško! Daj si. No! Ešte! Jaj, to Nevadí, Miško, dobre, poď. Ešte hraj. Ty sám si preber. Miško, nevyrátaj si to. Výborná, Maťo. Poď! Dobrá, Luky, dobrý súboj. Poď, poď, Za poď! tebou, Markus, poď sem. Dobre, Zoe. Poď! Iha. Poď! Zoječka, že bola nejakú žena, to ten minulý týdny. Danko, poď, Danko. Poďte dvaja, dobre? Luky a Miško pôjde dole. Poďte dvaja, dobre. Poď! Miško, Luky, poďte dole, Luky. Luky, poďte. To je ono. Boli dvaja, výborné. Koľko golov si dal? Výborné, super robota. On dal len jeden gól. A to je ono, výborná robota zase. Super, len tak ďalej. Tu tam dajte. Dobre, Markus, ty preber hráča, pred ňu má Kubo. Hľadaj si hráča, poďme. Maťo. Markus, hráča. Danko, Maťo. Poď, Skús. Poď, tlak. Nevadí. Poď, Maťko! Dobrá, Maťko, výborné. Výborné, Maťko. Poď, skús. Ešte si mohol trochu ísť. Poď, Aďo! Dobrá. Potom tam dám vyššie, Počkaj Maťko, si. potom dobre. Poď, ponúka, uvoľni sa, Miško, urob. Poď túto ku mne. Tak, tak. Poď, Kubo, odkoď si do stredu. Maťko, trošku žij, Maťo, poď. Poďme! Zoe, výborné, Zoe. Daj si ju. Nahraj si ju, Zoe. Zoe, vybojuješ a nahrajú, dobre? Poď, Miško, poď. Vája, Miško. Luky, váš, Luky. Dobre. Dobre, rok, poď na rok. Poďme, zostávaš. Šimon, stiahni ich na zadnú všetkých. Markus, za Šimonom choď. Čup. Ešte no, poďme. Utekaj, Markus, choď tam. Poď, traja. Poď, Maťo. Danko je, Danko. Poď! Ešte hraj. Hraj, čisté bolo, poď. Poďme, Maťko! Maťko, teraz je Danko, výborné, poď Danko. Maťovi! Už je, Maťo, už je. Stačí. Preberaj znova hráčov, tu sú dvaja voľní, chalani, Markus. Miško je zadu. Tu vám musím po každej kričať ja. Že vyhráte, Šimon, na čo si tam aj ty, Nadi? Však sa ohláste, vy medzi sebou. Lebo všetci sú tam úplne v peťke, úplne na tému pred brámbačem. Keby tam bol jeden zajak, to je vieš. Napadni ho, poď, nevidie odtiaľ.
Danko, poď, Dankovi daj. Strede, Luky. Markus, hráč, Markus. Ja som len... Poď! Maťovi! Poď, Maťko! Poď! Nedaj sa! Poď! Máš ju ty! Poď! Mážo, teraz lopta. Luky! To je ona. Na svoje, Markus, tu je hráč, dostup. Maťo, dobre. Danko, rozbehni, daj Buď mu choď, to alebo tam. nechoď. Aďo, prečo to nedáš tému Dankovi? Poďme, Luky, poďme. Poďme, dajte si 3 góly tu zatiaľ. Oblečte sa. Ako aj ty hovoríš, že... Poď, Raj, poď hore, dotlač to hneď. Poď! Jak môže to? Maťovi! Skús! No! Aj. Dobrá, Danko, výborné, poď. No zabehajte si, poďme! Simon! Poď! Vieš, Simon, to ne, že sa postavíme hore, to treba ísť oproti lopte. Áno, Maťo, choď! Danko, poď si ešte! Danko, zober si ho ešte! Sám si bol už. Poď, napadaj to tam. To je ona, výborné. Poď, Simon. Lenka, lepšie! Poď, tu máš, pozri! Aďo! Dobre, Simon. Lepšie to. Simon, a keď to máme pripravené strelba, dobre? Poď na polovicu, kľude, Kubo, tam ide. Danko, vyššie. Tam to preberú. Miško má, Lenka má. Vieš čo, že tam je jedna alebo sa otočte. Poď! Prejdeš na... Teraz pomáš. Poď. Aj nazi. Poď! To je ono, poď! Konečne! To je ono, Danko, vidíš? Napadal. Hej, ukludite sa. Tak oni sú tam ticho. Maťo, áno, a choď, pokračuj. Výborné. Daj gól. Dobre, Maťo, dobre, výborné. Obidvaja. Poďme, Marcinkou! Dominika, ideme! Poď! Poď, Maťko! Kubo, haló, dopredu. Ešte dopredu, Kubo. Poď, ale Čimon, tam ti nedohodí. Tam ti ja nedohodím aut. Jakub, čo to bolo, Jakub? Výborné. Ešte si vymenil. Miško, skore musíme ísť. Skore, Miško, čakaj. Poď. Matúš, tu je tvoj hráč, vieš čo, ty túvaj. Kubo, poď vyššie už! Dobrá, Luky. Dobre, máme. Poďte dole. Maťo, poď dole. Ja? Áno, ty to nej. Poď, Čimon, ale vyplňaj aj stretí, musíme to stať. Aďo, poď. Dobre, obidvaja, dobre. Ešte, poďme. Danko, jeden malý Poď, Danko, poď. Danko. Túvaj, Kubo, túvaj. Ríško, choď hore. Ríško, pýtaj. Poď! Mať. Poď, Maťo! Aďo je. Poď! Danko, poď dole. Jakub, čo tam stojíš? Ukazuj sa však. Vykopuj. Výborné, konečne. Zelený, keď dá Nazi na krátko loptu, tak aj vy sa musíte ukázať.
Poďme. Čo čakáme, na čo? Lajka len to. No hej. Poď. Adrián, zase strech, alebo... Jakub, hraj. Poď, poď. To je ono, Ríško, daj si. Posuň, to je ono, poď Aďo. Miško je. Už ne. Pauli. Aďo, nahrávajme si to, poď. Poď hore, nemá. Máme loptu. Čo? Ríško, To nemôže. poď dole. Ríško, hraj. Hovorím, že oni také za sebe dělají. Matúš, poď dopredu. To je, na kraj, ten krajný. Ríško, Lenka, pred sebou. Poďme. Poď, máš ju. Poď. Poď. Áno, ešte. To mohol byť. Nevadí, poď. Lenka, pred sebou, dobre? Dobre, kľud. Poďme. Poď, Aďo, ešte, poď. Dobre, Miško, poď, on. Pustí si ju a zober si ju a hraj. Hraj. Poďme. Ríško, posledný. Poď. Poď, daj teba sám. Poď, Miško. Dobre to dajte. Nevadí, poď. To je lepšie, Lenka, nevadí. Šimon, a teraz musíš do nohy si pre loptu, jo? Nedohodí, Šimona hľadaj. Šimona. Zakry, to je ono. Výborné. Miško, Poď, to je ono, Šimon, pokračuj. Pokračuj, Šimon. Poď. nepokaz, tak. Miško je. Prvá. Poď. Preber. Dobre, Poď, ešte. máš ju. To je ono. Výborná, Miško, super. Áno, Aďo, daj gól. Výborná, Aďo. A Miško. Na ľavú, Lenka. Poď, Šimon, pred seba. Poď. Výborné, Šimona, poď, dobre. Luky, je. Poď, ale. Traja ste, Áno, Lukino. Ale daj si to. Poď, Šimon. Aj nazi, to je ono, Miško, poď sem, Miško. Dobre, nazi, dobre. Hej, obranná trojica. Ešte 3-2 a sám váš protihráč preberá loptu, však jeden s ním musí ísť. Zazme ticho. Alebo furt. No, poďme. Poď. No daj to. No. Ešte. Hraj. Šimon, popomôcť. Do nohy. Výborná. To je ono, Aďo, fantázia, výborné. Aďo, poď dole. Aďo, tuto poď. Vyššie. Tak. Poď hore, ty. Poďme, Majciko. Výborné, Miško, škoda. Vážne, Markuca. No a pohyb musí byť. Pohybom pýtaj loptu. Poďme. Poď. Šimon, a Matúš, nábeh, Matúš. Poď. Poď, Výborná, Miško, poď. To je ono. Daj, Miško. Počasíčko parádne Miša! na zápas. Poďme. Poď, máš. Dobre, Miško, super. Mišo! Šimon, poď trošku bližšie, nedohodí a do stredu skús. Tak, výborné. To je, vidíš, jak to je jednoduché. Poď, ešte. Poď, Markus, ty. Ešte Zoe. Áno, Zoe, ešte. Poď. Výborné. Daj si to, hraj si to. Poď. Dobrý, eufória. No, super. Nezastavíš. Zahraj si to. Anka, Nahraj si. Ešte. Poďme, Majciko. Poď, napadaj sa. Poď. Pokračuj, ale Miško, pokračuj. Maťko, Máme Mišuklo. Miško, poď dole. Markus, nedávaj furt tie švíkačky, Luky, ale ozaj. poď. Šimon, poď, behni si, tam si jeden na Rýchlejšie, jeden. Luky, rýchlejšie. Dobrý poď dole. aut.
Poď, poď! No poď. Poďko, pristav. Viem, pozrieť. Dvaja, vás. Aha, Benula. Dobre, Zoe, nahraj si to teraz, nahraj to. Nahraj to, Zoe. Zoe, všetko super, len si to nahraj. Hej, Aeros, poďme, Kubo, už to tam zorganizuj. Poď. Neviem, ten roh, dojde kopať roh. Dojde kopať roh. Hej. Zoe, zober ho tam. Už nie, už nie. Maťo, daj. Krásne to kopal. Poďme! Miško, nie dozadu. Dobre, Miško, super robota, výborné. Podnú To je tak, ona. to je ono. Podnú ten, aby si nahral. Zober si ju, choď, choď. Miško, ešte. Poďme, poďme. Maťo, tam je! Olčo, čo je, Olčo, reaguj! Hyďu. Poď, Maťko. Oliver! Aďo, ten Maťo tam je voľný, nahrajte mu to tam. Maťo tam je sama. 5-0. Hraj dlhý. Poďme. Výborné, Zoe. Piaľ, Maťko. Maťo, naď. Nalávaj už. Daj, Miška! Adrianovi! To je ono, poď. Zoe, poď, Zoe. Poď, poď. Parádnu akciu, mohla sa dať. Poď, Aďo. Danko, poď. Danko. Nedohodí toľko. Tam nerobíš. Sedmička je vedľa sedmičky. Poď. Poď, Šimon, poď. Dobre. Mišovi! Poď, ale Markus, pomôž Šimonovi. Poď hore, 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 Kubo, hore. Kupčo, hore, poď. Poďme. Nepokaj. A zober si ju, a choď teraz, choď. Choď, zober si ju. Ten s žltými rukami. Fantázia! Maťo, výborné, Maťo, super. Výborná, Maťo, to je ona. Keď mu dokám dopredu. Aďo, super. Dobre. Týka príhra, počúvaj. No, iba keď to je na dobrý úč. Poď tam, Markus, ty máš byť tam hore, poď tam hore. V strede. Výborné. Preber. Výborné. Zober si ju, choď, zober si ju. Poď, poď, poď. Mangovi. Maťo, ruky. Výška po dole. Poď, Danko ide prvý. Poďme, Majciko. Poď, Maťko, Poď, Maťo, poď, Maťo. To je ono, Danko, choď. Maťo je. Neskoro. Maťo, čakaj tam, Maťo, čakaj tam. Poďme. Maťo je. Prejde. Môže prejsť, hoci jak. Ja si pre takým terénem, Poď tam, hrajme. Pus! Dobre, super. Stredného záložníka. Pred obranou. Poďme. Lopta tam je. Ona je zľavu. Poď, Danko. Poď, napadaj, nebojte sa. To je ono. Poď, Maťo. Šimon, tu Tak poď. si daj, Maťo. No. Nebojte sa hrať. Maťko. Keď tam sa dá. Pozri, daj, Kubo hrá na druhý, daj. Poď, do nohy, počkaj si na nohu. Danko, poď už vyššie, Danko, vyššie. Rozmení hore. Poďme. Hraj, poď, Poď. ale necúvajme. Prečo, Miško, nejdeš? Poď.
Dobrá. No! Miško, ešte si tu bol, dobre. Nikto tam nebol. Koľka taj mi? Poď! Markus, poď. 6, Adrian dal. Ja 6. Lenka. Poďme! Poď Matúš oproti teraz. Traj. Poď! Ale ty máš vzadu. Poď Matúš, neboj sa súboja! Sám Šimon. Skús ju! Aťo, vymeňte sa, ty musíš byť vzadu. Nemôžeš byť tak. Aťo, vymeňte sa, Miško. Poď. Janko, utekaj, rozhrávaj. Aťo, poď dole. Poď, Raj. Ale nebol to on. Ja aj Rebeka. Dobre, Matúš, vyššie, Matúš. Šimon, s ním. Poď! Nestraj. Kubo, vyššie. Áno. Aby sme to dotlačili. Dotlač tých hráčov, poď. Poď teraz, už je naša, Miško. Poď, Danko, poď. A ja dám. Návra, Milan, poď, utekaj tam. Poďme, Šimon, zaber. Poď, Miňo! Poď, Milan, ešte. Kubo, poď. Výborné, Maťo. Poď, zaber, Matúš, poďme. Aj domov, pozri. Raj, stále. Daj, Danko. Kubo, vyššie. Kubo, nečúvajme tak do brány. A v očiach. Tak, Šimon. Poď. Výborná lopta, sám. Matúška, ide. Poď. Poď, Šimon. Ideme, Šimon, jaďme. Výborné, Maťo, super robota. Zober si, poď. Áno, ešte poď. Poď. Za tebou je. Ešte, poď. Sám, poď. Dáme, pomôžte mu, pomôžte do brány. Poď. Poďte. Pozrite, koľko vás tam je. Miško, poď do stredu. Daj to hore. Jednoducho. Maťo, teraz ho dostávaj zadu. Danko, pýtaj. Výborné. Miško, Poď. A chod, Danko. Domov. Nekryšil, tak, výborné. Výborné, Luky. Danko, poď, Danko je. Aj tak sa dá. Danko, poď. Miško, dobre, ale keď ti pomôžeš domov, nevybíjať sa v súboji, hej? Nemáš energiu. Šimon, poď. Poďme! Môžem ísť ja do útoku. Počkaj. Ale nemá. Poďme! Pokračuj. Nie, ubož sa na mňa, poď! Fantázia, Ričko, poď, Janko, poď. Super. Miško je. Poďme ešte! Ty si dubajská čokoláda. Poď! Poďte, traja ste. Poď, Michal! Miško, správ si ho. Máme tu. Matúša tam máš, tak? Poď, Matúš. Výborné, Maťo, super. Poď, Luky ešte. Výborné, Ričko, super robota. Toto chýba. Výborné, Ričko. Takéto veci. Správ si ho. A ideš, a choď. Poď, rýchlo! Ale poďte mu volať go. Luky. Ja mám za Lukáša. Daj gól. Luky, poď. Výborné. Šimon, vymen s Kubou. Pošli Kuba hore, ty poď odzadu. Milan, Stop. poď. Podávaj to Milana. Vymente sa ešte. Výborná, Luky. Tretí. Poďme, Majcikov!
Simon. Poďme, Michal. Kubo, rozbehni hore. Poďme. Hore, hore, choď. Neboj sa. Lenka bráni na čaproj. Poď. Poď. Výborne, Kubo. Poďme hore, poďme, Kubo. Ponuka. Luky, Luky. Poďme. Víc, ale... Poď teraz, poď. Aďo! Poďme. Nevadí. Ale Jarko sa Temo, prihraj. Nekomentujte mi to. Poď, Mačko, poďme. Jak tam môže taký chlapec nosiť? Áno, Miško, fantázia, Miško! Dobre, Banka. No, no! Hodno pri to. Miško, fantázia. Na to už majú rovtoci prebrať hráča. Poďme, Martikov! Preberaj, znova. Maťo. Poďme. Poď, dobre. Poď, Leni, poďme. Dobre, to poďme hore, chalani, poď. Jakub, táhaj, Jakub, hore. Na stred, Maťo, poď. Výborné, Maťo, výborné, fantázia. Opačne. Chodí teraz bolo opačne. Išlo od nášho. Tak čo? Išlo od nášho. Dobre. Poďme. Ale môžu zase dole. Dole, choď. Ty si chytával, aké máš reflexy? Miško, ja hodím. Poďme. Poďme, Miško. 36. Miško, Poď. Poď do zala, ne? Zakrutuj tam. Poďme, Majciko. Zabudol. Poďme. Dobre, hraj Markus, poď na nohy. Poď, Kubo. Dobrá, Luky. Poď, Maťko, neboj sa, poď. Dobre. Aďo, poď. Záloha, dobre? Ja som mal. Poďme, Majciko. Anko, podaj ti. Ideme. Čo to nikto není? Kde ten? Tak ale ja som bol celý život vo vránku. Poď. Dobre dal. Koľka tá je, Aďo? 47. Poďme ešte za ním. Už nevieme. Poď. Miško! Poď. Miško, vydaj! Vyššie, poď tam. Za tebou! Poď. Dobre mu to dá. Aj. Si dáte tretiu hopku. Máš ju. Skoči, Marko, skoči a ideš, poď. Poď, Maťo, poď. Áno, Ríško, chod na bežnú. Prehľadom. Oni sa, chalani. Poď, Toto, Miško. Šimon. Poď. Miško, Napadni ho! toto je on. Nevadí, dobre, nevadí. Dobre, to je konečné. Poďme. Nadi. Poď. Poďme. Ani si nepovedal. Poď. Mne nahrali, ja som dal. Daj gól, Maťo! A hore. Prepracovali to. No, dole! Maťo! Ríško! Uder! Miško! Tu máš! Poď. Dobre, poďme hore, Oliver, hádžeš. Kubo, môžeš? Maťko, poď. Dobrý. Tak ale poďme. Poďme, Majciko, ešte. Čo ten dole? Poď tam, poď, Matúš. Maťko, poď, rýchlejšie po dole. Rýchlejšie po dole. Výborné. A teraz, poď! Simon, tu máš hráčov. Dobrá lopta! Daj gól! Danko, výborné, Danko, super. Simon, pravá noha. Stále s tým vonkajskom chodíme do toho. Tam bol všetko.
Miško, poďme dole, nech si hádže. Oprava, obrana, dobre. Podanko, ešte, poď. Dobrá, Miško, daj gol, prosím. Jeden. My sme dali 2 góly naraz. Dobre, Danko, Milan, poďme. Takže to znamená, že vlastne Čas, to. ja dám gól odraz. Poď Milan, poď. Miško, až do brány. Miško, Miško, pýtaj si. Ostan tam hore, ostan. Poď Miško, Poď, poď. napadaj tam, napadaj. Tak to áno.